Od nástupu Čaputovej vlády voláme po riešení zdražovania a pomoci ľuďom, no namiesto toho každé zasadnutie vlády rieši najmä dve veci. Vojenskú pomoc Ukrajine a nákup amerických zbraní do našich už vyprázdnených skladov. Ani minulý týždeň to nebolo inak a vláda schválila opäť 160 kusov vozidiel 4x4, ktoré nielenže nie sú potrebné, ale dokonca si ich vieme vyrobiť aj sami doma na Slovensku. Tento nezmyselný nákup je samozrejme z hlavy Naďa. A Čaputovej vláda ho len poslušne plní. Všetci vieme, že každý, kto vecne skritizuje Naďové miliardové nákupy zbraní, sa vystaví jeho hovnometu. A o to viac dávame klobúk dole pred expertmi, ktorí tento nákup rozobrali doslova na súčiastky. Aby to aj divák chápal, my máme možnosť vybrať si ako keby za 200 miliónov od našich spojencov, od NATO, od krajiny, teda, ktorá nám túto pomoc ponúka, niečo, v čom sú unikátni, jedineční a my sa rozhodneme pre viac menej kus železa, ktorý dokážeme urobiť aj v iných, možno teda môžeme povedať v našich kapacitách? No presne, je úplne nepochopiteľné, prečo opäť kupujeme neprioritnú spôsobilosť a ministerstvo malo dostatok času, alebo má dostatok času na to, hej, aby urobilo nejakú férovú súťaž, v kľude vybralo typ, ktorý najviac zodpovedá našim požiadavkám. My sme sa vzdali možnosť vysúťažiť čo najlepšiu cenu, vzdali sme sa možnosť vybrať si optimálny typ, vzdali sme sa možnosti toho technologického prenosu, respektíve čiastočne našej výroby. To znamená, že mohli sme to vyrábať doma, tú špecifickú unikátnu vec sme mohli brať zo Spojených štátov, mohli sme doma podporiť viac menej pracovné miesta a zamestnanosť. Áno. Možno si poviete, a čo? Veď to nie je za naše. No má to háčik. Ani tých 160 nie je zadarmo, pretože my tak či tak budeme vlastne kupovať tú elektroniku, o ktorej sme sa bavili, alebo tie unikátne spôsobilosti od Američanov. Tým, že vlastne my kupujeme teraz tých 160 kusov od Američanov, respektíve obstarávame za tú pomoc, no tak de facto zavádzame štandard. Hej, je nezmyselné a neefektívne, keď vy už máte zavedené jedno vozidlo, tak kupovať vozidlo iné. To znamená, že plánujú sa ďalšie investície presne, podľa vás? Presne. V praxi to znamená, že vlastne ten počet vozidiel stúpol, kým predtým bolo požadované nejakých 424, tak teraz je to podľa mojich informácií vysoko, to je 500. A to znamená, 530. Že kto to bude platiť? No a tie už budeme kupovať my a platiť my, samozrejme. Všetko na tých 160 bude už platiť Slovenská republika a slovenskí daňoví poplatníci. Naši americkí priatelia, teda toto je taký ich model, veľmi radi robia, že oni vám predajú techniku a potom za pomerne dobrú cenu, ale potom zarábajú na tom servise. A tým, že vlastne my obstarávame vozidlá, ktoré sú na palcovej americkej norme, no tak tým pádom vlastne sme odkázaní na kompletné servisné zázemie musíme kúpiť v Amerike a v podstate tak povedz, každú šrúbku musíme kupovať od Američanov. Čiže vlastne celý ten nákup sa nám v konečnom dôsledku pomerne významne predraží na tej údržbe. Takže ešte raz, aby sme tomu rozumeli. Za cudzie peniaze kupujeme nepotrebné vozidlá, ktoré si dokážeme vyrobiť doma. Sú bez výbavy, nedokážeme ich nasledujúcich 20 rokov na Slovensku servisovať a ďalších takmer 400 kusov budeme musieť kúpiť opäť z USA, ale už za štátne. Aj vy sa pýtate, na čo? Tak tu je vysvetlenie. Tieto vozidlá vyrába pre americkú armádu firma Oshkosh, ale tá prehrala teraz kontrakt a nastupuje nový výrobca, ktorý vlastne vyhral nový kontrakt a ďalšiu sériu vozidiel bude vyrábať AM General. A tento kontrakt ešte padne Oshkoshu. Čiže ak by niekto chcel takýmto spôsobom dohodiť ešte americkej firme zákazku, no tak vyzeralo by to presne takto. Čaputová vláda a prihrávať biznis do USA, to sa mi nejak nezdá. Nepochybujem, že pán Kugla je po svojich vyjadreniach automaticky zaradený Naďom medzi dezolátov a prokremelských agentov. Tak skúsme experta z Čiech. Pán Hinek, povedzte, v čom sú tieto americké vozidlá možno jedinečné? Chápete nejaké rozhodnutie, že pre ktoré sme si vybrali povedzme túto spôsobilosť? Pro mě je to dost nepochopitelné, protože taková ta základní zásada při pořizování jakékoliv techniky by měla být to, co můžete vyrobit doma, nebo co můžeme vyrobit doma, vyrábějme doma. A jenom to, kde technologicky nestačíme, tak to bychom měli kupovat zahraničí, ale i u těch výrobků bychom měli přinutit zahraničního partnera k tomu, aby pustil alespoň část výroby nebo alespoň servis a údržbu do ty země, do které prodává. Ty důvody jsou dva. Samozřejmě ekonomický, protože obranný průmysl pracuje s vysokou přidanou hodnotou a státním hospodářství přináší opravdu nemalé odvody.
ale hlavně bezpečnostní, protože v době covidu se třeba na některé díly čekalo více než rok. Dokážete si představit, jak by to bylo, kdyby opravdu došlo k nějakému ozbrojenému konfliktu a mít techniku rok mimo bojeschopný stav. Právě proto my třeba na naše ministerstvo opravdu tlačíme, aby když už se to nebude vyrábět u nás, tak ať se to kompletně u nás servisuje. Každá vláda, každé země je zodpovědná za to, aby technika byla v bojeschopném stavu, ať se děje, co se děje. A tady podle toho, co poslouchám, si myslím, že slovenská vláda toto vůbec neměla na paměti. Čo dodať? Asi by to po volbách konečně chcelo slovenskou vládu. A ne vládu aktivistů a zahraničních agentů.